Som Tatiana a budem tvojou sprievodkyňou na tejto ceste. Som tu, aby som ťa jemne viedla do chvíle pokoja a mieru, ktorá je tu len pre teba. Dovol si uvoľniť sa a oddychnúť si od všetkého, čo ťa obklopuje. Táto meditácia je darom pre tvoje srdce a dušu, chvíľou, kedy môžeš nájsť bezpečné útočisko v sebe samej. Nechaj ma, aby som ťa objala láskavými slovami, ktoré ti prinesú pokoj a uvoľnenie. Vydaj sa so mnou na túto cestu plnú svetla, jemnosti a lásky. Zhlboka sa nadýchni a pomaly vydýchni. Dovol si pustiť všetky starosti a napätie. Jemne zavri oči a sústreď sa len na svoj dých. Cítiš, ako sa pri nádychu tvoj hrudník jemne dvíha a s výdychom sa všetko uvoľňuje. Každým dýchom vnímaš, ako sa tvoje telo uvoľňuje čoraz viac. Predstav si, že pri každom nádychu prijímaš jemné, hrejivé svetlo, ktoré pomaly naplňa tvoje telo. Výdychom z teba odchádza všetko napätie, starosti, všetko, čo už dnes nepotrebuješ. Si tu a teraz. Nič iné nie je dôležité. Táto chvíľa patrí len tebe. Precíť, ako sa tvoje telo uvoľňuje od hlavy až po končeky prstov. Každý sval sa pomaly uvoľňuje. Tvoje ramená sa spúšťajú, krk je jemne uvoľnený. Ruky a nohy sú príjemne ťažké, ako by boli naplnené jemnou vlnou pokoja. Nechaj sa unášať týmto pocitom, ako sa všetko okolo teba spomaluje. Dovol si úplne sa ponoriť do tejto chvíle. Si v bezpečí, si chránená a obklopená láskou. Tvoj dých je kľúčom k pokoju, nádych a výdych. Nechaj každú myšlienku odplávať ako obláčik na oblohe. Len dýchaj a buď tu pre seba. Zhlboka sa nadýchni a vnímaj, ako tvoj dých plynule prúdi do tvojich plúc, vyplňuje celé brucho, rozlieva sa do každého kúta tvojho tela a potom sa s ľahkosťou vracia späť von. Nádych. Cítiš ten chladný vzduch, ako vstupuje do tvojho tela. Výdych. Vnímaš, ako sa teplý vzduch vracia von a odnáša so sebou všetky starosti, obavy, všetko, čo ťa ťaží a už ti neslúži. A opäť nádych a výdych. Uvoľni sa. Toto je tvoj čas. Vnímaj, ako sa tvoje ruky jemne dotýkajú podložky, ako tvoj chrbát spočíva v mäkkosti. Nechaj svoj vnútorný zrak zamerať sa na miesto medzi tvojim obočím. Je to tvoje vnútorné posvätné miesto, plné pokoja a múdrosti. Počuješ tlmenú hudbu, ktorá sa mieša s tichom okolo teba a počuješ môj hlas, ktorý ťa sprevádza. Sústreď sa na svoj dých. Cítiš, ako sa s každým nádychom do teba vnára nový život a s každým výdychom odchádza všetko, čo už nepotrebuješ. Čím hlbšie sa sústredíš na svoj dých, tým viac sa uvoľňuješ.
Každý nádych je ako príliv energie, každý výdych je ako pokojné šumenie vln, ktoré odnášajú všetko napätie preč. A teraz si predstav, že sa nachádzaš na nádhernom piesočnatom pobreží. Vnímaj jemnosť piesku pod svojimi nohami. Možno je teplý, možno trochu chladný. Cítiš, ako sa jeho zrnká jemne vtierajú medzi tvoje prsty. Počuješ šumenie vln, ako sa lámu o pobrežie a zanechávajú za sebou mokré stopy. Okolo teba znie tichý spev vtákov, ktoré krúžia nad obzorom, a slnečné lúče sa hrajú na hladine mora, vytvárajúc strblietavé odlesky. Je to nádherný okamih. V diaľke si všimni loďku, ktorá sa pomaly blíži k tebe. Sleduj, ako sa pohoj dáva na vlnách, ako ju morský vánok jemne unáša smerom k pobrežiu. Pomaly sa blíži k tebe a ty cítiš jemný vánok, ktorý ťa obklopuje. Na palube vidíš osoby, ktoré ti s úsmevom mávajú. Sú to tvoji sprievodcovia, bezpeční a milujúci. Prišli, aby ťa prepravili na tvoj ostrov pokoja. Keď loďka konečne dorazí k pobrežiu, natiahneš ruku a cítiš dotyk jemného dreva pod svojimi prstami. Cítiš, ako ti sprievodcovia s láskou pomáhajú nastúpiť na palubu. Uvoľni sa. Si v bezpečí. Sleduj loďku, ako sa pohybuje na vode, ako jemne klže cez hladinu, a vnímaj zvuk člapkania vln, ktoré sa rozrážajú o boky loďky. Všímaj si, ako sa cítiš. Si pokojná, oddaná tomuto okamihu. Pomaly doplávate k brehu ostrova. Keď vystúpiš z loďky, bosa vkročíš na mäkký piesok. Precíť, ako sa piesok pod tvojimi nohami jemne zosúva, ako ťa podopiera a zároveň objíma. Piesok je teplý, hrejivý. Cítiš jeho pevnosť a jemnosť zároveň. Sprevádzajú ťa tvoji priatelia a kráčaš ďalej. V diaľke počuješ zurčanie vody, ktorá ťa volá k sebe. Prechádzaš po chodníku, ktorý ťa privedie k liečivému vodopádu. Voda je kryštálovo čistá, priezračná ako najčistejší kryštál. Je na tebe, či sa do nej ponoríš, alebo sa jednoducho uložíš na pobrežie a necháš jej očisťujúcu energiu preniknúť do svojho tela. Cítiš, ako ťa každý dotyk tejto vody jemne očisťuje, ako by jej kvapky boli plné magickej energie. Voda sa jemne ovíja okolo tvojho tela a pri každom nádychu cítiš, ako preniká do každej tvojej bunky. Každá bunka v tvojom tele sa rozžiari a naplní sa liečivou silou tejto vody. S každým nádychom si predstav, ako voda preteká celým tvojim telom, ako umýva všetky vnútorné zákutia. Odnáša zo sebou všetko. Napätie, bolesť, aj starosti. Je to, ako by sa každá bunka v tebe prebudila, očistila a naplnila novou, sviežou energiou. Vnímaj, ako sa celý tvoj vnútorný svet začína liečiť, ako sa všetky bloky a bolesti rozpúšťajú v tejto liečivej vode. Proces uzdravenia sa začína práve teraz. Cítiš, ako sa tvoj dých prehlbuje, ako by si sa napájala na nekonečný prameň uzdravujúcej energie. Je to posvätný moment, v ktorom tvoje telo a duša spolupracujú na tvojom uzdravení. A teraz vstaň a posunieme sa ďalej. Kráčaš smerom k rozláhlej lúke, ktorá je plná nádherných kvetov. Každý kvet žiari magickou farbou. Niektoré sú jemne ružové, iné zlatisté alebo modré. Prechádzaš sa medzi nimi a
kvety sa k tebe skláňajú, ako by ťa vítali. Kráčaš ďalej a pred tebou sa začína rozprestierať nádherná čistinka. Trávnik na čistinke je mäkký, zamatový, posiatý tisíckami drobných drahokamov, ktoré sa lesknú pod slnečnými lúčmi. Na tráve sú roztrúsené kvety, nie obyčajné, ale čarovné kvety s okvetnými lístkami, ktoré sa jemne pohybujú v rytme tvojho kroku. Niektoré z nich svietia v jemných pastelových odtieňoch, iné sú priehľadné, ako by boli tkané z najjemnejšej pavučiny. Ich vôňa je sladká a ľahká, prinášajúc ti pocit radosti a pokoja. Na tomto mieste si uvedomuješ, aká si nádherná. Tvoje telo, tvoja duša, všetko je dokonalé presne také, aké je. Aj keď o sebe niekedy pochybuješ, dnes je deň, keď si dovolíš cítiť svoju vlastnú nádheru a silu. Táto čistinka ťa pozýva, aby si sa prijala presne taká, aká si. S každým krokom, ktorý urobíš na čistinke, cítiš, ako sa naplňaš pokojom a istotou. Toto miesto je magické. Je zrkadlom tvojho vnútra, ktoré sa v tomto okamihu náplňa svetlom a sebaláskou. Pomaly kráčaš k stredu čistinky, kde stojí chrám. Je to tvoja svätyňa, miesto, kde sa môžeš stretnúť sama so sebou, so svojou dušou. Možno ho vidíš ako chrám tvorený z priehľadného kryštálu. Jeho steny sa trblietajú na slnku, odrážajúc všetky farby dúhy. Možno ho vidíš ako chrám z ružového kameňa, ktorý jemne pulzuje vo svetle. Jeho povrch je hladký a teplý na dotyk, zdobený prepletenými vzormi zlatých lístkov a kvetov. Zhlboka sa nadýchni a vstúp. Keď prekročíš prach, obklopí ťa obrovské svetlo. Privri oči a zvykni si na jeho jasnosť. Pred tebou sa rozprestiera okrúhla miestnosť, ktorá má 7 veľkých okien a jedno stropné okno priamo nad tebou. Každé z bočných okien má svoju jedinečnú farbu, od sitej červenej až po jemnú fialkastú. A to stropné uprostred miestnosti žiari zlatým svetlom, ako slnečné lúče prenikajúce z hora. V strede miestnosti si všimni jemný závoj zo svetla. Vyzerá ako oblak plný trblietavých iskier, ktoré sa pomaly pohybujú a tancujú. Je taký hustý a mäkký, že keď do neho vstúpiš, obklopí ťa ako objatie. Pomaličky sa posaď do tohto závoja. Cítiš, ako sa svetlo pod tebou jemne tvaruje, prispôsobuje sa tvojmu telu. Je to, ako by si sa ponorila do teplého, mäkkého obláčika. Závoj ťa podopiera a súčasne ťa obklopuje jemným svetlom. Zhora na teba dopadajú zlaté lúče, zatiaľ čo z boku prichádzajú všetky farby z okien, rozlievajú sa po závoji a vytvárajú hru svetla okolo teba. Vnímaj túto liečivú energiu, ktorá ťa naplňa pokojom a bezpečím. Sústreď sa na zlaté svetlo, ktoré na teba dopadá zhora ako liečivý dážď. Tieto lúče prenikajú jemne do tvojho tela, vstupujú do každého zákutia, každého nervu a prinášajú so sebou energiu života. Naplňajú ťa pokojom a sebadôverou. S každým nádychom cítiš, ako sa zlaté svetlo dotýka tvojich emócií, uvoľňuje všetky staré rany, smútok, hnev, všetko, čo ťa ťaží. A teraz sa pomaly nadýchni a s výdychom precíť, ako z teba odchádza všetok strach, všetká negativita
všetky obavy, ktoré ťa zväzovali. Nechaj to odísť až do stredu zeme, kde sa všetky tieto ťažké pocity rozplynú a zmiznú. Predstav si, ako tmavé tiene opúšťajú tvoje telo, klesajú hlboko do zeme, kde ich Matka Zem premieňa na čistú, uzdravujúcu energiu. Nádych. Príjmi ešte viac tohto zlatého svetla. Cíť, ako sa rozlieva po tvojom tele, osvetľuje tvoje myšlienky a prináša jasnosť. A výdych je ako uvoľnenie všetkých starostí. Precíť, ako sa každým výdychom stávaš ľahšou, voľnejšou, ako by si odkladala záťaž, ktorú si niesla celé veky. Zlaté svetlo lieči nielen tvoje telo, ale aj tvoju myseľ a dušu. Uvoľňuje staré presvedčenia, ktoré ti už neslúžia. Vnáša do teba mier a harmóniu. S každým nádychom cítiš, ako sa v tebe prebudza hlboký pokoj, ako sa naplňaš silou, ktorú v sebe nosíš. Zlaté svetlo ti prináša vedomie, že si nádherná, silná a hodná všetkého, čo ti život ponúka. Teraz sa sústreď na farebné svetlá okolo seba. Predstav si, že sa nad tebou vznáša svetlo v podobe nádhernej dúhy. Jemne sa pohybuje a prúdi okolo teba. A pomaly sa začína meniť na farby. Sleduj, ako sa najprv objavuje krásna, teplá červená. Cítiš, ako ťa táto farba obklopuje a naplňa ťa odvahou, energiou a životnou silou. Potom prichádza oranžová farba, žiarivá a plná radosti. Cítiš, ako sa jej hreivá energia rozlieva do tvojho tela, naplňa ťa kreativitou a chuťou do života. S ďalším nádychom sa pred tebou objavuje žltá. Je to ako lúč slnka, ktorý sa dotýka tvojho srdca. Žltá farba ťa naplňa svetlom, pokojom a vnútornou silou. Je to farba tvojej osobnej moci, tvojho vnútorného slnka. A teraz prichádza jemná, svieža zelená. Cítiš, ako ťa obklopuje, ako teplý Vánok prináša so sebou pokoj, rovnováhu a uzdravenie. Je to farba tvojho srdca, tvojho láskyplného ja. Pozri sa, ako sa postupne objavuje azurovo-modrá, farba nekonečnej oblohy a hlbokej vody v oceáne. Vstup do tejto farby a cíť, ako sa rozplýva vo všetkých tvojich myšlienkach, prináša ti jasnosť a slobodu. A teraz k tebe prichádza indigovo-modrá, hlboká a tajomná. Je to farba intuície a vnútornej sily. Nechaj sa touto farbou obklopiť, cíť, ako preniká do tvojho vnútra, posilňuje tvoje vnútorné vedenie a pomáha ti dôverovať svojim inštinktom. A nakoniec k tebe prichádza fialkastá farba, jemná a zmyselná. Je to farba duchovného pokoja a spojenia so sebou samou. Uvoľni sa a dovol, aby ťa táto farba naplnila múdrosťou a harmóniou. Tieto farby sa začínajú okolo teba prelínať a tancovať, vytvárajú nádherný plášť zo svetla. Tento svetelný plášť ťa objíma, prináša ti pocit istoty a bezpečia. Každý jeho záhyb je plný mieru a láskavosti. Zostaň v tomto mäkkom objatí a pokojne dýchaj. Cítiš, ako sa s každým nádychom náplňaš hlbokým pokojom a svetlom,
ktoré ťa chráni a lieči. Pomaličky sa postav zo závoja svetla, ktorý ťa obklopoval ako mäkký oblak. Pozvolna sa vydaj smerom k dverám chrámu. Otvor ich a vyjdi von. Kráčaš cestičkou, ktorá ťa vedie pomedzi kvety. Vidíš ich farby, cítiš ich vôňu. Postupne sa presúvaš ďalej, až sa ocitneš pri liečivom vodopáde, ktorý ti jemne šepká na rozlúčku. Pokračuješ chôdzi a prichádzaš na pláž. Piesok ťa objíma pri každom kroku. Pred tebou sa rozprestiera oceán a vlny sa lámu o pobrežie. Cítiš, že sa pomaly vraciaš späť. Jemne sa presunieš k loďke, ktorá ťa čaká, pripravená ťa bezpečne preniesť späť. Sadneš si do loďky a vnímaš, ako sa pohybuje po hladine. Vnímaš svoj dých, nádych a výdych a pozorne sleduješ, ako sa vraciaš do svojho tela. Cítiš, ako sa tvoje telo stáva skutočným, cítiš dotyk zeme pod nohami, objatie tepla vo svojom srdci. Počuješ môj hlas, ktorý ťa jemne sprevádza späť. Predstav si vnútorný bod medzi tvojim obočím, miesto, kde začala tvoja cesta. Sústreď sa na svoj dých, na každý nádych a výdych. Pomaly sa okolo teba začínajú ozývať zvuky okolia. Vnímaj ich, jemne sa prebúdzaj do prítomného okamihu. O chvíľu budeš pripravená otvoriť oči. Ale ešte na chvíľku tu zotrvaj. Nadýchni sa zhlboka a vydýchni. Precíť všetko, čo si prežila. Jemne pohni prstami na rukách aj na nohách. Vnímaj, ako sa tvoje telo prebúdza. Ako sa vraciaš späť do svojho priestoru. Keď budeš pripravená a bude ti to príjemné, pomaly otvor oči. Si tu a teraz. Vnímaj svoje telo, vnímaj pocit príjemnej relaxácie, ktorý v tebe ostal. Všetko je v poriadku, všetko je dokonalé. Uži si tento okamih. Želám ti veľa šťastia.